Predstav si voľnú borovičku. Ide o výber. A to je bude na to, že skončí. Ako chytí borovička, Ivo? Vezme si ručku, keď kokos. Vrti prsty do krku, ty kokos. Chceš vodu? Vyber von a strčí znova a vygrciaš sa. Ešte. OK, idem ti po vodu. Berieš? Čakaj ma tu. Nie on to. Nie, klasici, budeš šabnúť. Dopí to celé. Podobnejšie. Nie, iba dopí to celé. Mám piči. Ja viem, že ti je zlé, ale keď to dopiješ, tak to je šabla a bude ti lepšie. Celé. Si frajer. Koľko ti schýlke, toto celý on. Teraz, najneskôr do minúty ti bude Ja som fajn. 4-krát grcal tie chuj. Váže, Už bolo to a nemal si čo. Čakaj, počuj. A nestrčkal koľka to čistí ľudia, keď krtajú. Ja mám toľko. No veď to, že tých videí už máš kopec. Jemu bude lepšie, keď tú vodu vyšapoť. Potom bude lepšie. Normálnu vodu. Ale chcel grtať a nemal čo, musí. Proste, iba by to tak v špičách nenechal. A potom daj na pichnú, alebo To teraz. to daj viacej. Dobre. Ako to brať vodu. Ešte máš za to bú. A došlo. Chlapec bude. Nie, teraz ti ukážem, čo je to za osoba. Už to brázdy. Koľko? Ale to je štíte. Nie vlastne povedal. Teraz na rovnu máš. Dobre, skočí.